Prorok Náhum, prvá kapitola. Ninive, vlastnosti Hospodinové a jeho moc. Bremeno mesta Ninive, kniha videnia Náhuma Elkošského. Hospodin je silný, Boh žiarlivý a pomstiaci sa. Hospodin pomstí a má prchký hnev. Hospodin uvodí pomstu na svojich protivníkov a drží hnev na svojich nepriateľov. Hospodin je dlho zhovievajúci a veľký čo do sily, ale nijakým činom neoprostí vinného viny. Hospodin, jeho cesta je vo výchrici a v búrke a oblak je prachom jeho nôh. Keď karhá more, vysušuje ho a vysušuje i všetky rieky. Chradne Bázan i Karmel, chradne i kvet Libanona. Vrchy sa trasú pred ním a brehy sa rozplývajú. Zem sa dvíha pred jeho tvárou i okruh sveta i všetci, ktorí bývajú na ňom. Kto obstojí pred jeho zúrivým hnevom? A kto povstane proti páli jeho hnevu? Jeho prchlivosť sa rozlievá ako oheň a skaly sa vyvracajú pred ním. Hospodin je dobrý, je pevnosťou v deň súženia a zná tých, ktorí sa utiekajú k nemu. Ale valiacou sa povodňou učiní koniec jej miestu a jeho, Božích, nepriateľov, bude stíhať tma. Skaza nepriateľov Hospodinových. Čo vymýšľate proti Hospodinovi? On učiní koniec. Nepovstane súženie dvakrát. Lebo až po spletené trnie všetci dovedna a ako od svojho tuhého nápoja opojení budú strávení, ako suché strnisko úplne. Z teba vyšiel ten, ktorý vymýšľa proti Hospodinovi zlé, radca Beliála. Takto hovorí Hospodin. Hoci by boli v plnej sile a ešte tak mnohí, i tak by boli skosení. A prejde. A keď som ťa aj trápil, nebudem ťa už viacej trápiť. Ale teraz už polámem jeho jarmo a zhodím z teba a tvoje putá potrhám. A Hospodin prikázal o tebe, nebude sa viacej siať z tvojho mena, z domu tvojho Boha vyplienim rytinu a zliatinu, tam ti položím tvoj hrob, lebo si nájdený priľahký. Poslovia pokoja. Zasľúbenie Júdovi. Hľa na vrchoch nohy toho, ktorý zvestuje radostné veci, toho, ktorý hlása pokoj. Sláv Júda svoje slávnosti, plň svoje sľuby, lebo už viacej nepôjde cez teba Beliál, bude celý vyplienený. Druhá kapitola. Skáza lúpežníckého mesta Ninive. Ide Nabuchodonozor. Pustošiteľ, ktorý všetko rozmetáva, vyšiel hore na tvoju tvár, ó zem, strážiť svoju pevnosť. Pozoruj na cestu, posilni bedrá, zober dovedna silu. Lebo Hospodin navráti dôstojnosť Jakobovu ako dôstojnosť Izraelovu, pretože ich vyprázdnili lúpežníci a skazili ich révy. Štít jeho udatných je červený, silní mužovia sú odiaty v šarláte, vozy v ohni ocele v deň jeho prípravy a jedle pík sa mocne trasú. Vozy šialene behajú po uliciach, s rachotom sa predbiehajú po námestiach, na pohľad sú ako fakle, lietajú ako blesky. Spomenie si na svojich slávnych, budú klesať na svojich pochodoch, ponáhľať sa budú k jeho mesta múru a útočný kryt je pripravený. Brány od strany riek sú otvorené a palác sa rozplýva. Stojí, céra Ninive bude odhalená, bude odvedená hore do zajatia a jej dievky vedúc ju budú lkať ako holubice bijúc sa vo svoje prsia. A Ninive bolo ako jazero plné vôd hneď od svojho začiatku. Ale oni utečú, stojte! Postojte, budú volať, ale nebude toho, kto by sa obzrel. Chvátajte striebro, chvátajte zlato, lebo veď nie to konca nahromadenému bohatstvu, sláve pre všelijaké vzácne klenoty. Prázdne a vyprázdnené, ba úplne spustošené bude Ninive. A srdce sa rozplynie, kolená budú trepotať, krčovitá bolesť bude po celých bedrách a tváre všetkých zblednú. Kde je pelež levou, to pastvisko pre levíčatá, kam chodieval lev a levica i mláďa leva, a kde nebolo toho, kto by bol postrašil? Lev, ktorý trhajúc lovil pre potrebu svojich mláďat a dávil svojim leviciam, naplňoval lúpežou svoje diery a svoje brlohy korisťou.
Hľa, prídem na teba, hovorí Hospodin zástupov, a popálim jeho vozy v dime. Tvoje levíčatá požerie meč a vyplienim tvoju lúpež zo zeme. A nepočuje sa už viacej hlas tvojich poslov. Tretia kapitola. Ďalšie o skaze mesta Ninive. Oj, beda mestu krvi, celé je samé klamstvo, plné násilia, neustupuje lúpež. Práskanie biča a hukot, hrkot kolesa, cválajúci kôňa, nadskakujúci voz, vspínanie sa jazdca a blískanie sa meča, blesk kopie a množstvo pobitých a hromada mŕtvych tiel, nebude konca mŕtvolám a budú padať cez ich mŕtvoly pre množstvo smilstiev smilnice, krásnej a pôvabnej, majstrine čarov, ktorá predávala národy svojimi smilstvami a čeľade svojimi čarami. Hľa, prídem na teba, hovorí Hospodin zástupov, a odkryjem tvoje podolky, dvihnúc ich na tvoju tvár, a ukážem národom tvoju nahotu a kráľovstvám tvoju hanbu, a pohádžem na teba tvoje hnusoby a potupím ťa a vystavím ťa za divadlo. A stane sa, že každý, kto ťa uvidí, bude utekať od teba a povie, Ninive je spustošené. Kto ho bude ľutovať? Kde, odkiaľ pohľadám tých, ktorí by ťa potešili? Či si ty lepšie ako Noamon, ktoré sedelo na riekach a malo vody kolom dookola, ktorého valom bolo more, od mora jeho múr? Etiópia jeho silou a Egypt a iným nebolo konca. Pútovia a Líbovia ti boli na pomoc. Ale aj ono bolo presťahované, odišlo do zajatia. Aj jeho malé deti boli rozrážané na úhloch všetkých ulíc a o jeho slávnych hádzali los a všetci jeho veľkí boli zovretí putami. Aj ty sa opieš, budeš pokryté, aj ty budeš hľadať pevnosť pred nepriateľom. Všetky tvoje hrady budú ako figovníky so skorými figami. Ak ich zatrasú, padnú do úst toho, kto ide jesť. Hľa, tvoj ľud ženami v tvojom strede. Brány tvojej zeme budú dokorán pootvárané tvojim nepriateľom. Oheň strávi tvoje závory. Naber si vody obľahnutia, upevni svoje hradby. Vojdi do blata a šliap po hline. Oprav tehelňu. Tam ťa strávi oheň, vytne ťa meč, zožerie ťa ako žravá chrobač. Nech ťa je množstvo ako chrobače, nech ťa je množstvo ako kobyliek. Rozmnožilo si svojich kupcov nad počet nebeských hviezd. Chrobač vtrhne lúpežne, aj odletí. Tvoje kniežatá ako kobylky a tvoji velitelia ako roje koníkov, ktorí táboria po ohradách v deň chladu. Ale keď vyjde slnko, odletia. A nezná sa ich miesto, kde sú. Podriemali tvoji pastieri, kráľu Asúra. Odpočívajúc ležia tvoji slávny. Tvoj ľud je rozptýlený po vrchoch a nie to nikoho, kto by zhromaždil. Nie dúľavy pre tvoje skrúšenie. Tvoja rana je bolestná. Všetci, ktorí počujú zvesť o tebe, plesknú rukami nad tebou. Lebo veď cez koho neišla tvoja zlosť neprestajne.